Ahojte. Pripravila som pre vás návod, ako si doma vyrobiť takéto hygienické rúško, ktoré môžete použiť, keď v nevyhnutných prípadoch odchádzate z domu. Takéto rúško môžete vyrobiť aj spolu s vašimi deťmi. Budete na to potrebovať samozrejme ihlu a niť, nožnice, tenkú gumičku, krajčírsky meter, ale bude stačiť aj obyčajné pravítko, bavlnenú látku. Ja som doma v zásobách našla takúto, ale pokojne môžete použiť aj bavlnenú utierku. Je dobre použiť látku, ktorá sa dá vyvariť na 90 stupňov. A ja som ešte doma našla zásoby filtrov do vysávača, z ktorých som si nastrihala takéto filtračné vložky, ktoré sa potom dajú použiť jednorazovo do rúška. Výroba je veľmi jednoduchá. Z látky, ktorú si zvolíte, si vystrihnete obdĺžnik. Pre dospelého je optimálne strihať obdĺžnik 20 x 50 cm, pre deti o čosi menší napríklad 15 x 40 cm, ale tie rozmery si môžete samozrejme upraviť podľa svojich potrieb. Vyberiete si vhodnú látku, vyznačíte si na nej potrebné vzdialenosti. A vystrihnete. Toto je základ pre naše rúško. Látku si položíte lícovou stranou smerom k sebe a preložíte na polovicu pozdĺž tej kratšej strany. Týmto spôsobom. A teraz ju zošijeme pozdĺž tohoto okraja. Že látku sme zošili, dostali sme takýto tunel. Na tejto strane ju máme zošitú. Necháme si ju stále pretočenú. A teraz budeme zošívať na tejto strane, ale s tým, že aj na jednom, aj na druhom konci necháme asi tak 1 až 1,5 cm voľný priestor. Na druhom konci tiež nešijeme až do konca. Necháme kúsok voľného miesta 1 až 1,5 cm. Teraz si látku pretočíme na druhú stranu. Už máme v podstate základ hotový. Ale aby sa nám táto vrchná strana nestrapkala, tak ju môžeme pekne dookola zapošiť. Pripravili sme si ako keby takéto vrecúško, ktoré tvorí základ celej našej rúšky. Tým, že tu hore je otvor, tu sme nechali malý priestor a tu sme nechali malý priestor. Teraz si vezmeme gumičku. Toto na chvíľku odložíme na bok. A z gumičky odstrihneme 2 20 cm pásiky pre dospelého, pre dieťa trošku menej. Vezmeme si späť našu pripravenú rúšku a to, čo teraz urobíme, je, že tú gumičku prevlečieme cez ten otvor, ktorý sme nechali dole na okraji. Takto. A zošijeme ju k sebe. A to isté spravíme na druhej strane.
A v podstate je to rúško hotové. A ak chcete, a môžete spraviť to, čo ja, že som si nastrihala z vrecuška z vysávača takéto kúsky, ktoré potom môžete vložiť do rúška a trošku tak zväčšiť tú filtračnú účinnosť bavlnenej látky, ktorú ste použili. No a to je vlastne všetko. Deti môžu vyrobiť pre každého člena rodiny jeho osobné rúško, ideálne dve rúška, aby ste ich mohli striedať. Ahojte a buďte zdraví.